Citadela. Začína Kyklopské múrivo. Tam vzadu je mladšia verzia. Kvádrové múrivo. Takže toto je staroveký Paleros. Blízko prevezy Aktia Levkady. Tole vidno peknú bránu. A tamto hore je ďalšia. Vrátnička mi hovorila, že si mám dávať pozor na hady. Vraj ich tu je požehnanie. Ako to stúpa k Akropole, k Citadele, tak vidieť tu nejaké levely obrany. Takže mestečko bolo preťaté. Malo 10 000 obyvateľov, ktorí žili aj poniže, na tomto kopci. A prvopočiatky sú z mykenskej doby. Hlavne Citadela je z týchto čias. Prvá písomná zmienka je potom z peloponeských vojen, kde bojovali na strane Atén. Dobre, idem ďalej. Tamto vzadu je Sterna. A taktiež spomínala veľké pavúky. Riadne fešák. Tamto sú dvaja vedľa seba. Tých pavúkov je to fakt požehnanie. Vidím ďalších 3, 4. Chytil som ich pavučinu. To bolo ako špagát, normálne to. Také pevné. Tu dole ide rampa, pekne stúpa až k tejto bráne. A to budú zrazy, lebo je tam plot. Dávať bacha na tieto kamene, lebo práve tu môže byť tie hady. Toto bola brána Stopro. Zajímavé, že tam hore mali. Tam vpravo ešte jednu bráničku. Zachovali sa múry, ktoré sú nie na okraji. Tieto dole boli na okraji a je po nich. Skúsim tu spraviť nejaký prieskum, ale tuto predo mnou sú 4 pavúky vedľa seba, susedia. Nie je to tu vykosené, ale je to tu také utlapkané, ako keby tu chodili ľudia. Skaly vytvárajú takú prirodzenú bariéru. Veľmi pekné miesto. Ide to priamo dole. Pozadí je obrovské jazero, ktoré je spojené s morom takzvaným Kleopatriným kanálom, ten nevidieť. Volá sa tak preto, lebo sa v týchto končinách odohrala jedna z dôležitých bitiek sveta, alebo ho výrazne zmenila. Šlo o poslednú bitku Rímskej republiky, poslednú veľkú bitku Rímskej republiky, kde Marcus Antonius a Kleopatra prehrali na mori s Octavianom, ktorý sa stal rímskym cisárom. Vzniklo impérium rímske. Premenoval sa na Augusta. Marcus Antonius a Kleopatra spáchali samovraždu. A skúsim ísť ďalej. Uvidíme, čo ma tu bude čakať. Je tu obrovské množstvo hmyzu. A je to tamto zabité. Ty si riaden veľký. Neviem, či to bude vidieť na kamere, ale... Zázrak. Natrafil som na chodník. Ako taký. Je to tu riadna divočina. Ale že... riadna. Asi som nespomenul, že tá bitka bola bitka o Actium. Také maličké mestečko
vedľa letiska v Preveze. A táto bitka sa odohrala v roku 31 pred Kristom. Vtedy Rímu vládol druhý triumvirát a išlo o to, kto získa ultimatívnu moc. Či Oktavián alebo Marcus Antonius spolu s Kleopatrou, ktorá bola jeho spojencom. Láskou, ťažko povedať. Historici si nie sú istí v tomto. Tam dozadu som sa až nedostal, to by bolo šialené ísť cez tie pavúky. To vidno pekne pravý uhol predo mnou. Nejaká miestnosť. A skúsim ísť dozadu úplne. Vidno, že sa tu dá prejsť. Je tu kopa črepov. Taká klasika na zanedbaných archeologických nalaziskách v Grécku. Ale aj Turecku a všade asi. Upa. Skoro som pošiel do ďalšieho pavúka. Hlavné pravidlo je nebrať si tie črepy, nechať ich pekne tu. Hádam ich raz niekto vyzbiera, možno niečo z toho aj zlepí. A raz tu možno bude nejaký poriadny chodník. A niečo viac. Ono by to stačilo spraviť nejakú platformu, ľudia by si tu robili selfiečka a začali by tu chodiť. Takto sa nepoznajú. Tých pavučín je tu moc. Žiadna sranda. Čistá partizančina toto. To sú 4, 5, 6, 7. Dobre, tam nejdem. Toto keď podleziem, neviem čo sa stane. Jaj. Aby ste chápali, tu sa aj platí vstupné. Normálne. Tu je riadne fešák veľký nado mnou. Mucha, ty tu nechoď. To je samovražda pre teba. Aj. No, sa mi to pekne otvorilo. Tam vzadu je tá predmetná zátoka, o ktorej som hovoril. No, toto bude aspoň otvorené trochu. Samozrejme sa tu pasú kozy, klasika. Tam bola vzadu citadelka malá, ale toto je dosť veľká plocha. Relatívne rovná. Toto je palácová časť. Pozriem, ako to ide dole, lebo z dola som si všimol, že to je stena. OK. Rovno dole. OK. Rovno dole. Dobre, prihlásim sa tamto v vrcholku. Poďa to sa dalo útočiť. Takže tu musela byť silná obrana. Je to aj linijka. Skúsim to natočiť do spodku. A tu sú pekne naskladané kamene. Kyklopské múrivo. Toto je to najstaršie. Mykenská doba. Čiže hlboký bronz.
Treba si predstaviť ešte nejakých pár metrov najviac, lebo to už padlo. Tu bol zrejme taký maličký vstup a vidno je rampu. Je pekne rampa až do tohto miesta. Pekne to ide do pravého uhla. Pekná budovka. Normálne obdĺžnik predo mnou. Sú také námestíčka. Medzi citadelkami bola úplná rovinka. To je také šikmejšie námestíčko. A zraz dole. Sú také líníky. Na jednej stojím. V tom pozadí je dobrá. Skúsim ešte po prímúroch vzadu. Tu sa už bude lepšie hýbať. Je tu toho hodne. Čo to tu máme? Je to omietnuté, takže cisterna. Je zasypaná. Pekne má taký obrubník. Okrasný. Pekné múry. Tu bol domeček. Pravý uhol. A znovu hlavný zraz. V týchto miestach mohol byť aj vstup. Ten najnižší bod. To novšie múrivo. Miestami trošku zničené. Ale vzadu vidno, že tie múry boli veľmi vysoké. To sa nezdalo. Chcem vidieť hlavne, ako mali šírku. To je vždy taký dobrý indikátor, aká silná bola obrana. Aha. Relatívne úzke. Mám také bežičky, také výbežočky. To bolo vidno aj od cesty. Že čo to je, 2 metre? Nie je veľa. Tu mohla byť brána, keď to je taký žlabík. Toto, čo je predo mnou. Pozriem si to. Sa to trošku zatáča, že by to bol vstup. Že by mali takto dva vedľa seba. Tu vidno budovku veľkú. Obdĺžníkovitú. Alebo je to tak. Zaujímavé. Zaujímavé. Prečo? Normálne brána. Toto o 100 metrov ďalej je ďalšia. Makes no sense whatsoever. Aj, cisterny, Ariadne. Ariadne. Toto je riadne hebeda. Aj.
a druhá. Aj zasypaná murivom. Za tým múrom je potom taká priekopa, takže nejde to plynule k tomu kopcu. To mi nedával moc zmysel. Tu je pekná línia predo mnou. Je to pravého uhla. To sú tie malé vežičky. Veľmi malé. A tu je to zdvihnuté. Aha. Táto časť bola tak lepšie chránená, lebo obsahovala vodu. A tu je ďalšia linijka. Šikovné, no? Táto horná časť bola preťatá v viacerých častí. Krása. Práve kvôli tejto bráne. Ale pekne zachovala. Fúha. Skúsime cez ňu prejsť. OK. Sú tu stopy po kolesách. Milión mravcov. OK. No, ako vidíme. To ide hore. Všetko sa toto tiahne, áno, k múrom, aby mohli dlhšie paliť na útočníka. Čiže to ide tak dobre, to bola rovina, berme, a tu mági dole rampa. A ide to dole. A v podstate smerom ku druhej bráne. Stopy. Tak niečo máme Molpír na Slovensku pri Smoleniciach. Celkom veľké mesto. Keď 10 000 ľudí nebolo až tak veľa na tú dobu, to sa ani málo. A tamto sú schody vzadu. No. To mi nedá. Na obe strany, OK. Pekne pravý uhol. Aj tam bola dôležitá vežička. Krása. Riadne hebedo. Sa to
ešte hneď dole. Až úplne dozadu. Staroveký Paleros. Krásne, krásne miesto. Ešte aj tu sú tie pavúky veľké. Až sem dole idú múry. Mesto sa tiahlo týmto smerom do údolia.